Zdravím, volám sa Richard Rajman, mám 19 rokov a chodím na strednú umeleckú školu scénického výtvarníctva v Bratislave, kde študujem odbor animovaná tvorba. V tomto odbore sme sa učili pracovať s ručne kreslenou animáciou a 3D animáciou, v ktorej bude prevedený aj môj maturitný film. Hlásim sa na Vysokú školu muzických umení, odbor vizuálne efekty, kde sa chcem naučiť niečo nové a robiť niečo lepšie ako to, čo som robil doteraz. Rád realizujem konštruktívne a kreatívne nápady, ktoré môžem využiť v krátkometrážnych reklamných spotov alebo videí. A hlavne chcem študovať to, čo ma baví a posunúť sa niekam ďalej.